Čus boss lidičky, vítam vás pri ďalšom videjku, váš obľúbený reakčný kanál Fucinis. Nezabudaj dať like, odber, keď sa ti ľúbia reakcie odo mňa a dneska tu máme videjko od Partaka. Objednávam to, čo osoba predo mnou v každom fast foode. Takže keby niekto si objedná prd, tak si objedná tiež, takže som na to zvedavý a ideme na to. Kedy chodí do fast foodov. Vieme, že to je Nie, ja nechodím. Ja nechodím, hoši. A vôbec neklamem teraz. lacné, rýchle a môžeme to zjesť hoci kde chceme. Dneska sa ale pokúsim celý tento systém rozbiť. Tak som sa vybral do fast foodov, ale je tu jeden háčik. A to je ten, že to, čo budem jesť, si nevyberám ja. Poprosím si to isté, čo mala osoba predo mnou, ak je možné. Začíname hneď prvým fast foodom a to je náš obľúbený McDonald's. Priemerné menu tu stojí Ty vole, jak sa tam spawnul! Wow. 7,80 do 8,30 eur. Takže ja som veľmi zvedavý, koľko zaplatíme. Ja si myslím, že môžeme ísť na to. Kamo, ale toto sa mi vôbec nelúbi. Keby ja toto idem točiť. Kamo, predstav si, že toto idem točiť a typek predo mnou si objedná, že za 50 eur niečo. Kamo. Tam stojí takýto mikrobus, ktorý vyzerá, že v sebe bude mať docela veľa ľudí, takže tento radšej preskočím. No a tuto máme zase trak, kde bude na 100% nejaký Ragnarok, ktorý bude mať 150 kg svalov. Ale akurát je jedno auto, ktoré by mohlo byť dobré, takže poďme to vyskúšať. OK, nechávam si tu brata, ideme do drive-thru. Vítam, mohol by som poprosiť, prosím, to isté, čo mali ľudia predo mnou? Kamo, mohol by som poprosiť, prosím, je inak dosť dobrá objednávka. Tak to je teda teplé. Dobre, to nevadí, pohode. Poďte sa. Ďakujem. Poď, Kamo, prečo to vystrela chce vedieť, čo bolo teplé? sadaj. To ver. A takto nejak vyzerá objednávka, ktorá stojí 14,80. Určite sa zamýšľate, Koľko? že Partak zješ to celé sám? Odpoveď je nie, pretože tu mám môjho kameramana. Yes. Takže pán Kia rodinné auto si objednal cheeseburger, ďalší cheeseburger, ďalší cheeseburger, 6 nugetiek, ďalšie 4 nuggetky, malé hranolky. Kamo, to čo za no-braina si pred ním objednával? Kamo, kto by si objednal takúto blbú objednávku? A dal za to 15 eur skoro? Teda, potom tu máme jeden barbecue sauce, Cheese King cheese. Dobre, To je inak veľmi dobrá omačka, oši. Cheese King cheese. Mali ste už niekto? Napíš. máš jeden, ja si dám druhý. Ja som toto jedlo extrémne zneužil, pretože som zatiaľ ešte nič nejedol. Ešte v živote som nešiel 40 km od domu, len kvôli tomuto. Kamo, on má mekať 40 km od domu? Čo ti šibe? McDonald's je za nami a celkovo obedu dávam Počkaj, to kde býva, že 40 km od domu má mekač? 7 z 10. A naša ďalšia zastávka je KF motherfucking C. Cestovali sme ďalších 40 minút, aby sme sa tam dostali. Olutujeme to? To sa uvidí teraz. Ty vole, to kde je to KFCčko? To som nevedel, že vonku je takto KFCčko. V Bratislave, hoši, KFCčko, všetko sú iba v nakupakoch. Ja neviem, kde on je. Ďalšia zastávka KFC. Som zvedavý, čo si objednávajú ľudia tuto, pretože momentálne tu veľmi málo aut prešlo do drive-thru, všetci idú donútra do reštaurácie, čiže my pôjdeme do nášho auta, čo je tam zaparkované. Zúvni to tam! Ideme objednať. No, editor zaspal. Poďte. Tá najšalenejšia vec, čo sa nám počas točenia... Ako hoši, odkedy KFCčko v Česku a v Dánsku malo tie sračky, čo vieme, čo mali, tak odtedy som v živote ani si nepomyslel, že si tam KFCčko. KFC stála je za prvé, že vyzeráme ako banda profesionálov, doslova máme dve kamery. A výhoda je tá, že tuto máme KFCčko a McDonald's rovno vedľa seba. Ideme na to. Aha, takže, kámo, on je jaký no-brain. On išiel 40 km od domu do Mekáču a potom išiel do KFCčka. Ale on bol úplne v nejakom inom Mekači, kamo. A keď on vedel, že KFCčko je vedľa Mekaču, prečo nešiel do toho Mekaču? Lebo on povedal v tom videu, že on išiel do Mekaču 40 km od domu a potom ďalších 40 minút do KFCčka. No what? Tuto je naša prvá obeť. Vyzeralo, že má vnútri 3 ľudí. Videl som tam 3 hlavy. Tak to radšej preskočíme, počkáme na ďalšie auto. Ideme zaparkovať tam teraz. Je to takýto Golf. Ja si myslím, že toto je perfektné. Počkaj, to je majiteľka. Tam je môj brat, môžeš ho ukázať? Tak to pochybujem, že bola majiteľka. Vítajte v KFC, páči sa. Dobrý deň, poprosím si to isté, čo mala osoba predo mnou, ak je možné. Všetko to bude? Jasné, všetko, ďakujem pekne. OK, je to tam? Dobre, môžeš dať nižšie, keď chceš. Zdravíčko, kartičkou. Ďakujem.
No som zvedavý, koľko platil, kámo. Jasné. Ľudia, objednávka. Máme tu dosť vecí na to, že tam bola jedna osoba v aute, takže som zvedavý. A musíme ísť preč, lebo videla nás asi majiteľka, či kto to bol vtedy. Kamo by mu dal taký pušky, ty si mi tu dal peniaze, ča vypnem. Dovidenia. Poď, máme tu KFC. Toto všetko je objednávka, ktorá stála 6,10 €. OK, 6 € je v pohodičke. Ako to bude chutiť, čo všetko v tom je, poďme na to. Dobre, Crispy Chicken Burger, hranolky. Inak ten je dobrý Crispy Chicken Burger. To mal asi pred 3 rokmi. Barbecue tam je napísané. Barbecue. A posledné je Crispy Cheese. Čo si chce kto zobrať? Poďme taste. Kamo si vezmi, že v podstate za takúto malú objednávku 6 €, však z toho sa ani nenáješ, ne? Koľko dávaš tomu? Nie je to až tak dobré ináč. Ne, chicken není dobré. Koľko asi tomu dávaš? Z 10. Možno tak... Ale typek si užíval vzadu tie hranolky. OK, toto nie je moc zlé, ale nemám moc chuť na to teraz, takže to... A meso. Nechceš? Nie je to dobré. Dávam tomu 6-10. No, koľko z 10? No, 7. A ďalšia zastávka Starbucks. Ale bude to trošku špeciálnejšie. Teraz vám poviem prečo. Spoločne sme sa zhodli, že tomuto jedlu dávame 6 z 10. Čo na KFCčko není vôbec zlé. No a presúvame sa na ten Starbucks. Ako Starbucks mám veľmi rád, tak som zvedavý, čo si tam Starbucks objednal. nemá žiadnu drive-thru na Slovensku, takže budeme musieť ísť dnu. Nazdar, mohol by som to isté, čo človek predo mnou? Dobre, tak poprosím jedno to. Keby povedala, že nie, kámo, buď originálny, ježiš, ak by som sa smial. Ďakujem aj ja. Zabudol som si tam bloček a nemôžem vám ukázať cenu. Tak som poň poslal brata. Môj brat si tu zabudol bloček, že či sa ešte dá. Kámo, ešte ako suničal. Čo hovorí, môj brat si to zabudol. Bločík? Kámo úplne urobil z toho partaka debila, kámo, že on si tu zabudol. Bločky hneď Bože vyhádzajú. môj. Káva stal 6,70. Hello, lads! Máme tu ten Starbucks a toto je všetko, čo si objednala osoba predo mnou. Reálne neviem, čo som čakal. Je to každopádne taký bonus. Fú, uvidíme, aký majú ľudia vkus. Oh, damn! A čo to bolo? OK, toto je asi najlepšia káva, sladká, akú som kedy mal. Fuj! No ak to mal pistaciové latte, hoši, to je neskutočné, alebo pistaciové macchiato. Joj, to je topka, milujem to. Tak toto bola docela rýchlovka. Káva stála 6,70, ale dávam jej 8,5 z 10. A s týmto A nepovedal, akú mal? Obyčajná ľudová káva. A 6,70? rozhodnutím sa posúvame ďalej. McDonald's. McDonald's číslo 2. Ešte som v živote nevidel objednávať človeka po stojačky. To prečo išiel von? Čo? On nevie, jak funguje McDrive. Na to. Kľudne zoomuj. Tuto máme auto, ktoré ale nepustím, lebo pred nami bolo to rodinné, kde stal ten týpek. Možno to bude niečo lacné. Dobrý deň. Mohol by som poprosiť to isté, čo mala osoba predo mnou? Na pitie poprosím prekvapenie. Akože hoci čo. Kamo, počkaj. Ty si objednal to, čo osoba pre tebou a ona sa opýta, aké pitie, však to, čo mal ten predo mnou, ne? Ježiš Mária, kamo. Ďakujem, krásny deň. Dobre, koľko stála objednávka? Kamo, tak 20 €, ne? Jak nejaký miliónový youtuber, tam kameraman, tu kameraman, to je extrém, to je luxus. Čekuj, tam môžeš ho natočiť, tam, teraz utekal, to je frajer. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý. Dobrý kameraman. Takto vyzerá objednávka, dámy a páni, ktorá stála 12,60. Ako vždy, som zvedavý. No tak ty si sa natváril, kamo, keď si platil 14 €, si sa menej tvaril tak oné prekvapenie, jak teraz, že 12. Kámo, ja som už myslel, že nejakých 20 € platí, akože 12,60 je jasné, Čo že to veľa, ale bude? A ja si myslím, že môžeme ísť na to. Sprite, hranolky, McChicken, OK. McWrap. Prečo je slámka z papiera? Pozri sa na to. Ja chápem. To úplne Kaja tiež, vždycky. Prečo sladká z papiera? Tak dobre bolo, keď boli plastové. Ale ja súhlasím. Je to pičovina. Ak sa ti neobia papierové slamky, tak daj like. Wrap nikdy nekupujem v McDonalde, lebo podľa mňa burgery sú také výživnejšie moc. Ale vyzerá to dobre, kámo. Je to dobré, len ja som nikdy v McDonalde nemal rád tieto a ani A mu ste čo nič nedali, chudák, aký je smutný, že nič nepapá. gety. No nič, toto je lepšie, 8 z 10 borci, jak to minulé v KFCčku. Soká lepšie. Stačí. Ne. O hej, naký bol hladný, kokos.
Ozaj, čo to je za pitie vôbec? Sprite. Oh! Už je strašne zle. Dnes. A tomuto fast foodu dávame koľko? 7! Ja som Okej, povedal okej. 6-7. Prečo? Lebo si teraz si povedal, že povedz 6-7. Tak ešte raz. A tomuto fast foodu dávame koľko? 6-7! 6-7 alebo 7? 7 z 10 borci, bolo to lepšie ako KFCčko. Toto jedlo bolo zatiaľ jedno z najlepších. Ako za mňa už na Slovensku je jednoznačne mekač o dosť lepšie ako KFCčko. O dosť. Práve možno to KFCčko bolo lepšie, ale na Slovensku určite za mňa mekač je 100% lepší. A shodli sme sa, že tomu dávame 7 z 10. A ostáva nám ešte jedna posledná zastávka a to je KFC. Akože podľa mňa škoda, ja neviem, kde síce býva Špartak, ale škoda, že si nešiel napríklad do BBQ Bagetérie, alebo ak sa to volá. Ne, Boulevard Bagetérie, škoda, že tam si nešiel, alebo Subway, alebo Regal Burger, vieš. Škoda, že si išiel dvakrát do Mekača, dvakrát do KFCčka, to je škoda, ale inak zatiaľ sa mi to ľúbi. Mohol by som len poprosiť to isté, čo si dala osoba predo mnou? Super, ďakujem. Toto KFC bolo v obchodnom centre. Chvíľu sme sa tam poprechádzali, vyzerali sme jak najväčší frajeri a spravili sme aj nejaké cinematické zábery. A to preto, lebo máme iba jedno drive-thru KFC na Slovensku. A v ňom sme už predsa boli. Nič, pohodička. No, ty si bol, ty si bol v Alparku, tam si mohol dať niečo iné. Tam bol Burger King, alebo čo tam ešte majú? Fast foodov. Asi len ten Burger King. Ok, pardon, sme nevedeli. KFC objednávka nás stála 11,40. Hej, ale 1,40 za hento hovno. Tam. Coca-Cola. Cheeseburger. KFC hranolky. Kamo, neviem jak vy hoši, ale KFC hranolky sú hrozne na hovno oproti Mekačovým. Onion rings, lenže som ich doslova stratil. OK ľudia, takže toto sú veci, ktoré si objednali ľudia pred nami a teraz ich ideme všetky zjesť. Ale pôjdeme inám, pretože tu je príliš veľa ľudí. Ako ja viem, že drive-thru nemá Burger King, ale aj v tom Starbucksi si nebol na drive-thru, takže si mohli skľudne aj inám, chápeš. Ale pohode, akože. Len bolo by to podľa mňa lepšie, keby tam máš 5 fast foodov, ako dvakrát tie isté, chápeš. Ty vole, kam zmizol? Ja som spadol na volant. Oh shit. Je to dobré? Výborné. No, dobre. Ok, ako poslednú vec tu máme tieto klasické hranolky. Celé toto jedlo hodnotíme až 9 z 10, čo robí túto reštauráciu tú najlepšiu z dnešného videa. A myslím si, že veľmi zaslúžene. Tuto môžete teraz vidieť, čo sme kde platili a celkové výdavky v dnešnom videjku boli 57 eur a 60. Ty vole, kámo. 57 eur 60 centov ako výdavok na video, plus ešte benzín, keby zarátaš, kámo. To dajme takých, neviem, 60 eur možno o to vyšlo, ty kokos, toto video, ty bol crazy. Tu je ďalšie videjko, môžete si ho pozrieť, je to dosť podobné tomuto a vidíme sa na budúce. Nice, dobré video. Toto sa mi veľmi ľúbil, dosť dobrý nápad. A dajte mu odber, hoši. Nech Partačík pokračuje ďalej v nejakých videjkách a my si na to zareagujem, keď to bude zaujímavé. Nezabudnite dať like, odber a vidím sa pri ďalšom videjku. Čus.